Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool Combat! Čaká nás level Vidlička v zapadákove. Použij funkciu s parametrami a zjednoduš svoj kód. Ciele poraz ogrov. Tak, v tomto leveli použijeme funkciu s parametrami. Tak, parameter je tá premenná, ktorú používame v zátvorkách pri definícii funkcie. A keď funkciu voláme, tak tej premennej, ktorú použijeme v zátvorke, hovoríme argument. Je to pojmy parameter argument, sa často zamieňajú, ale my sa budeme snažiť používať terminológiu. Pri definícii funkcie je to parameter a pri volaní funkcie argument. Takže keď definujeme tú funkciu, je v tele, ktoré musí byť odsadené o 4 medzery, hovoríme, že ak ten cieľ existuje, tam máme na neho zaútočiť. Keď tú funkciu voláme, tak tento parameter target sa nahradí týmto argumentom nepriateľ, enemy. Takže vlastne vo vnútri tela funkcie sa zisťuje, či existuje nepriateľ a ak existuje, tak na neho zaútočíme. Tú funkciu zisti a zaútoč máme už nadefinovanú a hovorí sa v nej, ak cieľ existuje, tak na neho zaútočíme. Vždy sa vraciame na východzí bod. To je tá naša východzia pozícia. Takže budeme kontrolovať v cykle tieto dva body. To je tu cyklus val true. Najskôr ideme na 58-52. To je tento horný bod. Nájdeme tu najbližšieho nepriateľa. Uložíme ho do premennej horný nepriateľ. A túto premennú použijeme ako argument pri volaní tejto funkcie. Takže target sa vlastne nahradí horným nepriateľom a funkcia vlastne zisťuje, ak existuje horný nepriateľ, tak na neho zaútoč a vráť sa potom na východzí bod. Teraz sa máme presunúť na toto dolné X. Je to v cykle while true, musí to byť odsadené o 4 medzery. A súradnice sú 58-16. 5,58 a riadok 16. Máme vytvoriť premennú spodný nepriateľ, do ktorej si uložíme toho najbližšieho nepriateľa. Takže ideme hľadať nepriateľa. No a pretože premennú si môžeme pomenovať ako chceme, tak tú premennú nepriateľ premenujeme na spodného nepriateľa. Teraz zavoláme tú funkciu, ktorou zistíme, či nepriateľ existuje. Tu je jej meno. Funkciu voláme tak, že použijeme tie okrúhle zátvorky a do tých zátvoriek vložíme ten náš argument. No a teraz sa vo funkcii zmení tento parameter cieľ na spodného nepriateľa a funkcia bude zisťovať, či ten spodný nepriateľ existuje. Ak áno, tak na neho zaútočí a opäť sa vráti do východzieho bodu. A toto sa bude opakovať v cykle while true.
ideme kontrolovať prvé stanovište. Objavil sa nepriateľ, tak sme na neho zautočili. Kontrolujeme druhé stanovište, tiež je tu nepriateľ. Končím túto lekciu, kde sme sa dozvedeli, že vidličku netreba iba v jedálni.